Degudev. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa zo série Princípov hinduizmu. Moje meno je Avári a dnes sa budem venovať téme Dharma. Dharma je správny spôsob života, pravý účel všetkých vecí a to, čo udržiava všetko stvorenie. Kto však rozhoduje o tom, ako má vyzerať správny spôsob života? Čo je správne, čo nesprávne? Tradične sú to náboženstvá, ktoré popisujú správny spôsob života. Mnohí ľudia však tieto princípy nedokážu adaptovať na súčasný životný štýl. Zároveň aj ľudia, ktorí nie sú veriaci, formujú svoje predstavy o tom, ako správne žiť na báze súčasnej kultúry. Ich názory sú ovplyvňované tým, čo si myslí a koná väčšina spoločnosti. Tieto sú ďalej ovplyvňované sociálnymi médiami, filmami, knihami, politikmi, ktorí ponúkajú nekonečné množstvo názorov a teórií. V hinduizme sa riadíme písmami. Tie hovoria o tom, že v každej situácii existuje presný spôsob, ako konať. V Padma Puráne sa Dharma opisuje 12 princípmi správania, ktoré tvoria ideálny morálny život na pozdvihnutie ľudstva. Princípy dharmy majú univerzálnu povahu a sú uplatniteľné za všetkých životných okolností bez ohľadu na duchovnú alebo náboženskú príslušnosť človeka. Poďme sa teda zoznámiť s 12 princípmi dharmy. Prvý princíp je čistota. Tým sa nemyslí len čistota tela, ale aj mysle, vedomia a citov. Pozorovaním môžeme odhaliť, že čím krmíme vlastnú myseľ, napríklad médiá, zábava, konverzácie, názory, ako toto všetko potom na nás vplýva. Nezanedbateľným elementom je napríklad aj strava. Inak sa budem cítiť, keď zjem fast food a inak, keď zjeme zdravé výživné jedlo. Druhým princípom je sebadisciplína. Keď máme nejaký cieľ, tak na jeho dosiahnutie je potrebné vykonávať určité činnosti pravidelne, venovať im čas, znášať ťažkosti, vytvárať si voči nim odolnosť. Zároveň činnosti, ktoré nás od dosiahnutia vytýčeného cieľa vzdialujú, si odriekame a vydržíme. Toto je spôsob, ako sa náš cieľ v živote stane reálnym a dosiahnuteľným. Ďalším princípom je štúdium, v zmysle učenia sa a získavania nových znalostí. Rozširovanie znalostí v tomto prípade veľmi špecificky o sebe samom, o svojom ja. Taktiež aj o tom, kto som, na čo som na tomto svete a akú mám úlohu alebo cieľ. A zároveň si naštudovať aj tento cieľ. Na duchovnej ceste je týmto cieľom Boh. Mali by sme mať húževnatosť, venovať sa sebareflexii, mapovaniu našich zvykov a každodenných rozhodnutí a následne ich vhodne korigovať v súlade s našim cieľom, až kým plne neporozumieme svojej vnútornej podstate a jej spojenia s Bohom. Ďalším princípom, možno viac známym, je nenásilie. Neznamená však úplne to, čo si ľudia myslia, že znamená, a to je, že žiadne násilie. Toto nie je tak presne mienené v hinduistických spisoch. Skutočný význam je vyhnúť sa násiliu kedykoľvek a kdekoľvek je to možné. Alebo teda spôsobovať len minimálne násilie, ktorému nie je v našich silách možné sa vyhnúť. Ak sa dostaneme do situácie, kde zachraňujeme niekomu život a potrebujeme na to použiť násilie, tak to nemôžeme si povedať, že nebudem používať násilie kvôli tomuto princípu. Pretože použitím násilia v tejto situácii tento princíp určite neporušíme. Násilie dokážeme však použiť aj formou myšlienky, slovom alebo činom. Preto by sme si mali dávať pozor na to, aké myšlienky a názory prechovávame. Nielen voči iným ľuďom, ale aj voči sebe. Toto je skutočný princíp nenásilia. Vyhnúť sa ničeniu a ubližovaniu iným a sebe. Nasledujúcim princípom je štedrosť. Jednoducho povedané, ak máme viac ako potrebujeme, podeľme sa s tými, čo majú menej ako potrebujú. Toto je spôsob, ako môže harmonicky fungovať spoločnosť. Zároveň tento princíp môžeme chápať aj v zmysle, že ak máme určité vlastnosti, charakter, správanie, ktorým dokážeme pozdvihnúť svoje okolie,
tak by sme ich určite mali používať a zdieľať s inými osobami a slúžiť ako inšpirácia. Ďalším princípom je odpustenie. V našej filozofii veríme, že všetci sme neoddeliteľnou súčasťou jedného celku. A preto je nezmyselné chovať zlosť alebo zášť voči niekomu, pretože je to ako keby sme to robili sami voči sebe. A teda musíme chápať, že vo výsledke to tým ubližujeme len sami sebe. To je dôvod, aby sme odpustili a nedržali si takéto deštrukčné pocity v sebe. Keď sa na to pozrieme z pohľadu, že všetci sme Božie deti, tak v prípade konfliktu Boh nikdy nebude nadržať niektorej strane. Neochota vyriešiť si konflikt medzi sebou zároveň vedie aj k oddialeniu sa od Boha. Opäť sa priblížiť dokážeme láskou, keď si uvedomíme, že chceme milovať tak ako Boh. A predsa Boh miluje všetky svoje deti. Tak aj my musíme rovnako milovať osobu, s ktorou daný konflikt máme. Ďalším princípom je uctievanie. A je to tu. Pred chvíľou som tvrdila, že tieto princípy aplikovať do života vie aj ateista a zrazu uctievame. Uctievanie však nie je nič iné ako venovanie sa niečomu, čo ma presahuje. A tým sa dokážem elegantne vyhnúť budovaniu svojho ega, ako stredovod celého vesmíru. V živote nám to môže spôsobovať problémy vo vzťahoch a preto je to princíp, ktorý nepodporuje naše ego, ale naopak vzdialuje nás od jeho posilňovania. Ďalší princíp je zdržanlivosť. Mali by sme byť zdržanliví v pôžitkoch, ktoré nás okrádajú o pozornosť a sústredenie sa na náš cieľ. Naše zmysly a pripútania by nemali byť silnejšie a odvádzať našu pozornosť iným smerom, ako je náš stanovený cieľ. A preto tento princíp je základný. A chceme dosiahnuť akýkoľvek cieľ, aby nás vlastné zmysly a pôžitky neprevalcovali a nevláčili spôsobom, ktorý nás k cieľu vôbec nepribližuje. Princíp mieru a pokoja je v duchovnej sfére často skloňovaný. Možno trefnejšie by bolo slovo spokojnosť, pretože toto slovo lepšie vystihuje to, že čokoľvek nám do života príde, príjmeme to a naložíme s tým najlepšie ako vieme. Je to pravý opak toho, že rebelujeme, nesúhlasíme, neakceptujeme, čo sa nám v živote deje. Hľadáme vinníka, bojujeme proti nemu. Týmto spôsobom na duchovnej ceste a na ceste ku svojmu cieľu určite nenapredujeme. Namiesto toho by sme mali prijímať a byť vďační za všetko, čo nám do života prichádza a týmto spôsobom vpustíme do života viacej dobra. Ďalší princíp, ktorý si popíšeme, je pravda. To je veľmi jednoduché. Hovorme pravdu, neklamme. V praxi sa to často komplikuje. Keď človek verí, že jeho názor je objektívnou pravdou len preto, že si to myslí. Toto si prosím nezamieňajme a zvážme to. Ďalším aspektom je to, že najvyššia pravda je večná a nemení sa. Týmto sa myslí Boh a duchovná cesta. Všetko, čo sa spája potom následne s pominuteľným ako naše telo, myšlienky, názory, by sme mali vedieť zatriediť ako nižšiu prioritu. A dôležité, nikdy nepoužívajme pravdu, aj keď je to objektívny fakt, ak by slúžila ako zbraň na poníženie alebo ublíženie niekomu inému. Predposledný princíp je nekradnutie. Je to úplne jednoduchý princíp. Ak niečo nie je tvoje, neber si to. Ak ti niečo má byť dané, tak ti to život alebo karma do života prinesú. Nie je potrebné si to zobrať. Kradnutie znamená, že si vezmete niečo, na čo ste si nezarobili alebo ste si to neodpracovali. Pozor na to, že si môžeme privlastňovať aj cudzie myšlienky, nápady a podobne. Alebo napadlo by vás, že dokážeme niekoho okradnúť aj o čas, napríklad keď meškáme, alebo keď na dohodnuté stretnutie nevinne zabudneme, alebo keď len tak tliachame. Posledným princípom je uctievanie gurua. Všetci učitelia, lektori, autority, ktoré do nášho života prinášajú vedomosti a svojimi znalosťami nám umožňujú rozšíriť si obzory, vypestovať zručnosti, si zaslúžia našu úctu a vďačnosť. Je to vďaka ich pomoci alebo činnosti,
že je nám umožnené približovať sa k svojmu cieľu. Pre tých, čo sú na duchovnej ceste, je guru špeciálna kategória, tá najvyššia. Keď sa odovzdáme nohám duchovného majstra, lebo veríme, že on je náš sprievodca, ktorý nás privedie k cieľu nášho života, týchto 12 princípov je vzájomne prepojených, sú neutrálne, nevyžadujú vieru a nie sú v konflikte s náboženstvom. Sú akceptovateľné aj ateistami. Človeku na duchovnej ceste umožňujú posun na duchovnej ceste, ale aj celkovo zlepšenie vzájomného fungovania vo vzťahoch alebo spoločnosti ako takej. V Bhagavad Gite v kapitole 18, verše 30 až 32 hovoria nasledovné. Tá inteligencia Arjuna, ktorá chápe predpísané konanie a zriekanie sa konania, ktorá dokáže rozoznať, čo sa má robiť, čo sa nemá robiť, čoho sa treba báť a čoho nie, čo prináša otroctvo a čo prináša oslobodenie, je satvická. Satvická znamená dobrá, svetelná, správna alebo pravdivá. Túto kvalitu je možné dosiahnuť porozumením a nasledovaním 12 princípov. Inteligencia, ktorá vnáša zmätok do toho, čo je správne a čo nie. Toho, čo by sa malo a nemalo robiť, je pod vplyvom rajasu. Podstata rajasu je aktivita, túžba, obchodovanie v zmysle, keď urobím takúto činnosť, očakávam takúto odmenu alebo výsledok a to vnáša zmätok do týchto princípov, pretože si ich pozmeňujeme podľa toho, ako nám to práve vyhovuje alebo podľa toho, čo by sme chceli dosiahnuť. Arjuna. Inteligencia, ktorá je zahalená temnotou a považuje nespravodlivosť za spravodlivosť a spravodlivosť za nespravodlivosť, má o všetkých veciach nesprávnu predstavu, sa považuje za tamasickú. Tamasická kvalita je negatívna, odmietajúca, lenivá, ktorá nemá vedomie a záujem o poznanie skutočných princípov života, darmy a pravdy. Z pozície poznávania darmy a uplatňovania jej princípov sa človek približuje k odhaleniu svojej darmy. Vyžaduje to sebaanalýzu, pokoru, disciplínu a skutočnú úprimnosť. A je to táto práca na sebe, ktorá poskytuje zážitok a skúsenosť skutočnej hĺbky toho, čo je život. Z tejto pozície sme schopní múdro sa rozhodovať a vedieť, ako v ktorej situácii správne konať. To nie je o tom, že sa niekým musíme stať guruom, autorom, influencerom, stáť na pódiu a prednášať, robiť niečo veľkolepé alebo niečo dramatické, alebo podľa kritérií hmotného sveta. Nájdenie svojej dármy môže byť naopak veľmi obyčajné a pokorné. Napríklad milujúci rodič, trpezlivý učiteľ, človek, ktorý pomáha slabým a chorým. Krásu a požehnanie nenájdeme v tom, čo od nás očakáva spoločnosť, ale v nájdení role, v tomto zmysle dármy, ktorá nám bola daná už samotným narodením. Keď ju nájdeme, dármu svojej duše, budeme slobodní a sami sebou. Každý náš krok bude podporovaný Bohom. Dharma a duchovná cesta idú totiž ruka v ruke. Tomuto hovoríme individuálna dharma. No a napokon máme aj najvyššiu dharmu, ktorá je pre každú dušu rovnaká. A to je uvedomiť si svoj vzťah s Bohom a dosiahnuť Božie vedomie. Toto je dlhá cesta, na ktorej pracujeme už mnoho životov, aby sme to dosiahli. A mravenčími krokmi a princípmi, ktoré sme si dnes popísali, majú všetky duše k dispozícii navigáciu, ktorá ich k tomuto najvyššiemu cieľu jedného dňa privedie. Ďakujem za pozornosť. Jai Gurudev.